Ďakujem za slovo, pán predsedajúci. Pán kolega, keby ste boli takí láskaví, mohli by ste mi vysvetliť, prečo jednak aj z vašej strany, z vašej úst teraz čiastočne zaznelo, ale aj z úst vašich kolegov, prečo dávate na jednu rovinu z hľadiska toho tzv. Populizmu, prečo dávate na jednu rovinu koncesionárske poplatky, respektíve zrušenie koncesionárskych poplatkov a obedy zadarmo? Už vôbec to, a teraz z toho hľadiska populistického, akože hovoríte o tom mnohí, hej, vy ste to spomenuli, pán kolega, teraz tiež, keď ste hovorili o obedoch zadarmo. A vôbec to slovo populisticky, mne to, viete, mne to nejako nesedí. Populisticky, per popolo to znamená pre ľudí, hej, aby to všetci vieme. A keď je niečo populistické, prečo by to malo byť zlé? Keď je niečo falošne populistické, by to malo byť zlé. Ale toto sa z vašich úst neobjavuje takýmto spôsobom, ani mnohých iných. Proste, ak je niečo per popolo, tak je to pre ľudí. A od toho sme tu predsa všetci a od toho pre tých ľudí per popolo a populisticky príjmame akýkoľvek zákon potom. Hej, čiže nemá to elementárnu logiku, to, čo hovoríte, a to slovo populisticky treba vysvetliť iným spôsobom a určite nie takýmto. Ale hovorím, zaujíma ma najviac, prečo dávate na jednu rovinu z hľadiska zdôvodnenia, takéhoto zdôvodnenia, falošného zdôvodnenia, koncesionárske poplatky s obedami zadarmo. Nemá to nič spoločného. Ani ten dôvod, ani ten cieľ nie je ten istý. Takže poprosím o vysvetlenie.